я любила тебя. Čaute ľudia, a dneska bude Timo crash testovať. Určite ste videli naše úvodné video a ideme na video. Typu, ktorú sme našli niekde na ulici. Som to povedal, tu je Timo. Volá sa Lost Mary. Áno, takže Timo ide vyhodiť hneď. Takže hač. Takže vejpe sa nič nestalo. No takže Timo ide znova hodiť. Takže vejpe sa nám nič nestalo. No takže ešte som vám chcel povedať, že sa budeme striedať. Hej, takže... Padla tu tung sa hurová. Timo, pozeraj, čo tu padlo. Tung sa hurová palička. A ja idem crash testovať touto paličkou. Takže ideme to crash testovať. A prepáčte, že zle audio, lebo tam sme na rampách a tam chodia na... Takže ja to idem crash testovať. Čakajte. Ja to idem jade. Nič sa tomu nestalo. Takže ešte jeden raz to skúsim crash testnúť, lebo Timo šiel dvakrát. Čakajte, ešte pobucha. No a stala sa nám prvá vec. Vypadlo nám toto. Takže takto vyzerá toto, čo nám z toho vypadlo. Takto to vyzerá nejako vo vnútri, ja sa do toho vôbec nevyznám. Toto som dal von. No, tak my to ideme s Timom poskladať, takže ideme. Ľudia, takže nepodarilo sa nám to poskladať. No, takže tam sme to niekde odhodili, nebojte sa, popraceme to. Takže ideme to crash testovať, teraz je na rade Timo. Takže Timo, poď. Takže Timo to ide hodiť. Takže nič sa nám s tým nestalo. Teraz sme si to simuli kuse vysunula, neviem, čo to je nejaká baterka, či čo. Timo, ty to neviem, vysúvaš? ale je to niečo, aby sa to dalo. Timo to vysúva. Takže Timo ide ešte raz, lebo ideme dvakrát. No, ešte viac sa nám vysunula tá baterka. Takto. Takže jak to sa hrala, pochka je hrozne silná. Demiče, takže ideme teraz ešte, ja idem. Takže ideme to ešte fakt, prepáčte, lebo tu títo chlapci tu buchajú. Takže ja to idem pobuchať. Ale dáva tomu Demiče, otvára sa to. Takže... Takže ešte raz idem pobúchať. No to by asi stačilo. Takže nič sa nám nezmenilo od minulého pobúchania. Takže Timo nám ide hodiť. Takže hač. Takže furt nám tá časť nešla. Timo hrozne silno povedal, že sa posnáš. Takže Timo hač silno. Odletela niekde to, čo toto sa nám stalo a idem ničiť už iba túto časť a to ničenie bude posledné. Takže ešte ja to idem pobuchať, fakt prepáčte, že tu ešte ja za to nemôžem. Takže ešte raz. No takto a s Timom dáme ešte... Ja hodím, aj Timo hodí. Posledný hod, úplne sa to rozbije. Takže ja idem hodiť. Nič celkom sa nám s tým nestalo. A je to aj nejako teplé, takže Timo... Veľmi také, no neviem. No. Takže Timo... Takže rozbíjačka nám dneska takto dopadla. Nič moc, ale dajte like a odber. Timo a ja sa